Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu Servis Filipom. V dnešnom videu sa pozrieme na podrobný návod, ako vymeniť brzdové obloženie na kotúčových brzdách. Najčastejším dôvodom, prečo potrebujeme vymeniť brzdové obloženie, je ich opotrebenie, po prípade kontaminácia olejom alebo nejakými nečistotami, alebo ak chcete zmeniť zmes doštičiek, aby mali vaše brzdy lepší brzdný účinok. Už pri prvom pohľade môžeme vidieť, či sú brzdové doštičky opotrebené a je potrebná ich výmena. Pravidlo, že minimálna hrúbka brzdnej zmesi na doštičky má byť 1 mm. Ako môžeme vidieť, táto doštička je už dosť opotrebovaná, jednak jej tu vidno nit a za druhé už má fakt minimálnu hrúbku brzdnej zmesi. A takto vyzerá nová brzdová platnička, kde vidíme v porovnaní so starou, že tej brzdovej zmesi je tam oveľa viacej. Brzdové doštičky sa snažíme čo najmenej chytať holými rukami, aby sme ich zbytočne nezamastnili a nezašpinili. A ako zistíte, akú doštičku potrebujete? Najčastejšie sa to robí podľa tvaru doštičky. V tomto prípade je potrebné vybrať starú doštičku von a zajsť do bicyklového obchodu, po prípade na internet, kde si podľa presného tvaru viete objednať alebo zakúpiť doštičku na váš bicykel. Taktiež si viete pozrieť špecifikáciu danej brzdy a aj podľa toho sa dá veľmi rýchlo dopátrať, o akú brzdovú doštičku sa jedná. Dajte si však pozor, treba použiť takú istú brzdovú zmes, akú máte na bicykli. Na výmenu brzdových doštičiek budeme potrebovať imbusový kľúč veľkosti 2 alebo 3 mm. Po prípade sa zídu kliešte na vybratie závlačky, monpáka, aby sme zatlačili piestiky naspäť do strmenia, a taktiež je dobré, ak s jednou cestou už strmeň vyčistíme, takže použijeme na to handričku a čistiaci prostriedok. A teraz sa môžeme pustiť do odstránenia starých brzdových doštičiek. Na začiatok si musíme dať dole koleso. Pomocou imbusového kľúča si odstránime závlačku alebo tento šrobík, ktorý nám drží doštičky na mieste. Pri určitých typoch brzd je závlačka, ktorá nie je určená na odkrútenie pomocou imbusového kľúču, ale stačí vám na to kombinačky, kde si narovnáte konce a tiež ju vytiahnete von. A už keď to máme takto pekne vytiahnuté, je dobre, keď si tú brzdu aj vyčistíme, aby nám tam neostali nejaké zvyšky špiny po prípade oleja. Takže použijeme čistiaci prostriedok, v mojom prípade je to Cyklostar, nastriekame a handričkou poutierame. Nakoľko nové brzdové doštičky majú viacej brzdnej zmesi, sú hrubšie, je potrebné si zatlačiť piestiky na strmeňoch dovnútra. Používame na to monpáku, po prípade originál prípravok, pomocou ktorého si tieto piestiky rovnomerným tlakom zatlačíme naspäť do strmenia. Dosť často sa stáva, že piestiky vám nejdu zatlačiť úplne dovnútra, nakoľko je v systéme veľa kvapaliny brzdovej. V tom prípade si ju treba na páčke odkrútiť oddušňovaciu skrutku a trošku z nej vytlačiť. Piestiky máme zatlačené vnútri a môžeme sa pustiť do inštalácie brzdového obloženia. Čiže zoberieme si brzdové doštičky, samozrejme novú pružinku, ktorú dáme medzi tieto brzdové doštičky, zasunieme ich späť do strmenia a už len zakrútime závlačku, respektíve istiacu skrutku. Dávame si pozor, aby nám prechádzala aj cez doštičky, aj cez túto pružinku a následne dotiahneme. Brzdové platničky máme na mieste, takže sa môžeme pustiť do osadenia kolesa, ale nakoľko máme nové doštičky, vyčistený strmeň, je dobré si odmastniť aj kotúč, aby to na začiatku šlapalo ako má. Ja použijem tento čistiaci prostriedok od Vortexu, vďaka ktorému stačí kotúč len vystriekať a masnota nečistoty zídu dole. Nahodíme koleso a uistíme sa, že je správne umiestnené. Pri hydraulických kotúčových brzdách treba potom párkrát postláčať páčku, aby sa piestiky vrátili späť do svojej pracovnej polohy. Následne si roztočíme koleso
a uistíme sa, že brzdový kotúč nám nedotýka doštičiek a nedochádza k prebytočnému treniu. Ak k treniu nedochádza, kotúč nevydáva žiadne zvuky, tak máme hotovo. Pokiaľ by sa ale doštička šúchala o kotúč, je potrebné si nastaviť na novo brzdu. Tento postup si ukážeme v ďalšom videu. Brzdové obloženie spolu s kolosom máme na mieste, takže už len ostáva bicykel pred prvou jazdou poriadne odskúšať na pár metroch, či brzda brzdí, či má tlak v sebe, či sa náhodou niečo nepokazilo. Pri prvej jazde, nakoľko nové doštičky treba zabehnúť poriadne, je na nich výrobný povlak, ktorý treba odstrániť. Odstraňuje sa nejakým dlhším brzdením, takže stačí si dať nejaký zjazdík, poriadne brzdu prebrzdiť a následne bude mať plný brzdný účinok. Ak sa vám toto video páčilo a aj vďaka nemu ste si vymenili brzdové obloženie, budeme radi, ak nám zanecháte like a odber na tomto YouTube kanáli. A ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte v komentároch. Ďakujem za pozornosť.